Ráňa ajky a teraz si vypýtame americký breakfast, každý, ako každý deň tejto čašničky. Egg. Scrambled egg. A stojí to 155 bátov. Mal byť niečo menej ako 5 eur. Ja vám ukážem, čo tam všetko je. White toast, cream bread or brown bread? White toast and coffee? No, brown. Brown bread? Brown bread, okay. Roast. And tea? No tea. Cafe. Yes. Okay. Can I have American breakfast? Yes. Fried eggs, three please. Three egg with ham. Brown bread and tea. Tea. Thank you very much. Takže toto je to celkom vtipné, že keď sem prídem, tak je tu veľa takých dôchodcov. Akurát tento napríklad je zo Škandinávie, zo Švédska, za mňa je nejaký Angličan. Tak, no. A tu nám robíte raňajky. Toto sú americké raňajky v Thajsku. Prišla ďalšia pomocníčka, donesla tovar. Takže máme trojvajcovú omeletu, len s džemom, veľa čaju, juice. A stojí to celé 4,15 eur s takýmto výhľadom na pláž. Doraňajkované to bol môj švédsky kamarát, taký dôchodca, detko. Teda už tu druhýkrát som stretol, prišiel som že vraj na 3 týždne. Zajtra ide na druhý test, už tu bude prvý týždeň. Som sa pýtal, že či si tu nechce zobrať barák, alebo ísť na pol roka, možno ne, 3 týždne mu stačí. Takže je tu tých veľa dôchodcov z Európy aj z USA. Prečo to asi viete? Pretože tu je veľa tých mladých dievčat a oni sú úplne iná mentalita ako európske ženy a azijské a to, čo by u nás nedostali, musím si dávať pozor na jazyk, tak túto dostávajú celkom jednoducho. A ja som nájdený, takže idem rozmýšľať, čo ďalej. Pôjdem asi preskúmať ten skúter a nech to tu môžeme pobehať. Pozrite, takto vyzerá ranná pláž. Tajci už otvárajú lehátka, čiže pred 9. Už teraz ich môžete na celý deň zarezervovať, zaplatiť 100 batov, čo je 2,60 eur na celý deň aj s tým dážnikom. Na tejto pláži je ešte celkom dobrá jedna vec, že túto, neviem či už teraz, ak tam vidíte, stane, môžeme sa pozrieť, tak tam ponúkajú rôzne veci, ako napríklad alkohol, alebo ovocie, veľké misy ovoce. Takú misu som tam minule dostal, že som to nevládal zjesť, musel som si to zabaliť. Dal som si nejaký mix mango, melón a čo to bolo? Ananás. Bolo to veľmi dobré, bolo to úplne čerstvé a bolo to dosť lacné. Takže ako toto majú urobené, vidíte, to je parkovisko skútrov a tu je taká cesta z hlavnej cesty, po ktorej prídu tie skútre sem na chodník a tuto takto večer sú odparkované, sú ich tu stovky. Čiže také zaujímavé mini parkovisko na chodníku vymysleli pre skútre. Subway sa pomaly otvára, už sa tam svieti, pripravujú sa zrejme na tú 9. hodinu. Tu sú tie stánky. Večer je to tu také celkom živé. Večer sa tu dá zabaviť. Tak toto vidím teraz prvýkrát a to som už ja porušil. Nekrmte vtákov, holuby. Je to napísané, že pokuta až 2000 batov. To je celkom dosť. Neviem, či to nie je nejakých 50-60 eur. Poslal si po druhú kameru na kolobežku a pozrite, tu hneď vedľa môjho hotelu je takýto vakcinačné miesto. No vakcinačné. For vaccination, checking for vaccination. Áno, ľudia sa tu chodia vakcinovať a tu zase sa testujú hneď vedľa. Dúfam, že ma tu niekto nakazí. Preto ja som to aj tak vymyslel, lebo keďže nie som vakcinovaný, oni tu majú tiež ešte provincie v Thajsku a na veľa miestach chcú od vás, aby ste boli vakcinovaní alebo chcú testovať, teda kontrolovať test. No a náhodou vám vyjde pozitívny a som v prdeli, pretože by som musel ísť na 10 dní do nejakej nemocničnej telocvični. A to v žiadnom prípade nepripadá do úvahy.
Ešte by som za to musel aj zaplatiť. Takže ja som to vymyslel tak. Ja som to vymyslel tak, že tu v lekárni si nakúpim pár testov antigenových, kde si vždy predtým, ako sa pôjdem oficiálne testovať, urobím. Ak vyjde mi negatívny, pôjdem aj na ten oficiálne testovanie. Ak mi vyjde pozitívny, tak sa niekde zatvorím na hotel na 10 alebo koľko dní bude nutných. No a potom, keď už budem negatívny, pôjdem odtiaľ von. Čo sa vlastne prakticky stalo už mi. A vy môžete vidieť, že už pomaly otvárajú reštaurácie. 9 hodín a už sa tu po 9 hodine už sa tu prebudza. A moje kolobežky sú hneď tuto, kde je najviac zdravých taxikárov. To je neskutočné. Znam, že nebudú otravní. A ideme štartovať kolobežky. Hopse. A poďme vyskúšať jednu z nich. Výborne, malo by to byť všetko nastavené, už len dodám, že minúta stojí 3 baty, čo je 8 centov, eurocent, 8 eurocentov, čiže za 10 minút zaplatím 80 centov. Podľa mňa super cena. Poďme na to. Prepínam na GoPročku. No. Poďme na to. A bramavka už je rušnejšia. Čo je? Aha. No, dobre, vyzerá to v pohode. Idem na ľavú stranu. Dúfam, že som silno primontoval svoj mobil. A dúfam, že ma je dobre počuť, lebo fúka to. Fúka to tu dosť silno. No, toto sú miesta, kde už som bol, už som veľakrát tady to išiel. Tu je ten McDonald's, áno. Tu ďalej sme sa boli dneska nájsť. Počkaj, musím overiť, či tu mám silno prichytený ten mobil, vyzerá, že hej. Ináč ono sa to nezdá, pozrite, už sú dážniky vystavané, pripravené pre turistov. Ono sa to nezdá, ale Thajsko, no možno sa to zdá, podľa mňa sa, respektíve zdá sa to, ale je to aj tak. Thajsko je na tom, má dosť vysoké čísla v úmrtiach na cestách. Hej, tá bezpečnosť, proste tu je to Ázia a ľudia tu cestujú dosť šialene. No, tu sa dostávame už pomaly Bangla Road. Bangla Road, to je tá ulica, prečo sem chodia európsky muži a americkí muži a vlastne muži z celého sveta. Tu sme si ukázali, alebo ukážeme v inom vlogu. To je táto ulica tu napravo. Čakaj, skúsim to, ktorý ste to videli. Áno, toto je Bangla Road, Patong Beach. Čakaj, idem na lepší chodník. A teraz je ešte taká polomrtvá. Nikto tam nie je, všetci spia, hej. Tam kontrolujú rúška. Si zatiaľ počkáme, keď prejdú tieto auta. Poďme. Tuto náľavo je migračný úrad, o chvíľu bude, tam, kde som si predlžoval víza o ďalších 30 dní. A neviem, aký je čas, asi tak 9.20. 9.06 je. Na o 10. otvárajú a o 10. tam už je obrovská rada. Ja som, takže nechce sa mi to kamerovať, teda vráca sem na 10. možno to bude, možno nie, neviem. Ale mám to natočené, čo som tu bol ja v ten deň, to bolo tuším 3 dní dozadu.
tak vám dám tie zábery, že jaká rada ma tam čakala. Bolo to vyše hodinu, tá rada. O minútu otvárajú imigračný office tuto na Patongu. Myslíte, takáto rada tu je. Aj v Riti. To si myslel, že to vybavím sa 10 minút, ale zjavne nie. V dnešnej časti vám chcem takto na kolobežke trošku ukázať ten Patong, jak to tu, aha, tu je ten migračný úrad, vidíte, prví ľudia už sú tu hodinu pred, prví 4 ľudia už tu čakajú a to otvárajú 54 minút. Tu máme nejakú babku na bicykli, vedľa mňa je auto, neviem či ide alebo nejde, mohol by ísť, dobre išiel. A takú vec som sa dozvedel, čo ma trošku mrzí, preto aj vidím veľa, dá sa povedať, takých starších ľudí, ako pracujú a snažia sa zarobiť nejaké peniaze. Tu máme nejaký resort. A oni tu že vraj nemajú dôchodky v celom Tajsku. Som sa rozprával aj s nejakou babou. A ona, že jej zmysel života je vlastne iba robiť a posielať 200-400 eur mesačne tam na sever niekde svojim rodičom, ktorí majú okolo 70 rokov. Aha, počkaj, tu sú smetiari, ale to je ďalšia taká nejaká pekná ulica. No, tam by sme sa tiež mohli pozrieť, ale z druhej strany. Ono sú to jednosmerky, teraz sme na jednosmerke. A pôjdeme sa pozrieť aj po tých plážach, lebo tu som nebol, toto sú mi pre mňa nové časti. Tu napravo vám urobia zuby. Oni sú celkom známi, že majú tú farmáciu lacnú a dobre rozvinutú. Tento ide parkovať. Za mňou ide auto. Takéto stánky tu majú všade, pojazdné bicykle naložené, bar s čím. No toto tu celkom vyzerá dobre, tá pláž. Urobíme také kolečko a potom tuto sa niekde vrátim. A odtiaľ pôjdem peši po pláži, to vyzerá celkom zaujímavé. No a tieto PCR testy, to je naozaj dobrý biznis pre nich. Môžete vidieť ďalšie stanovisko PCR testov. Ono to tu stojí, tie antigeny tu stojí tých $30. Tie PCR 90 a viac. Pomaly sa budeme dostávať na koniec tej pláže. No, tu už je to také mŕtvejšie. Ideme sa tu pozrieť. Ďalšie obchody, ktoré sa otvárajú. Teraz by ešte nemuselo byť moc veľa opitých ľudí, čiže potenciálnych hrozieb, že by ma tu niekto zozadu sfúkol s nejakým autom. No, pekné, pekné. Aha, tu robia takéto masáže. No, vidíte, masáž priamo na pláži. Počkaj, to by som mohol aj zastaviť. Tam asi pôjdem. Čo to sa mi ľúbi? To mi pripomína, to bolo v Dominikánskej republike. Aj no, ako sa môj. Tu napravo máte zrejme také luxusnejšie rezorty. Fú, tam to vyzerá celkom dobre. Tá pláž pokračuje, tam môže vidieť lepšie tie domy na tých útesoch. Za mňou nejde nič, môžeme predbehnúť tohto tu. Four points by Sheraton. Veľa ovocia tu predávajú, pozrite na tú pláž. No, toto už vyzerá celkom fajn. Pozrieme na konci videa. Sú miesta, kde som nebol ešte. Dobre, poďme späť ešte. Chcem vedieť, kam to až pôjde tá cesta. Patong Beach. Hen tam môže byť zaujímavé. Poďme na to. No. Teraz máme viacej možností. Ideme pozrieť tú druhú ulicu, alebo ideme ďalej. Takže netreba zabúdať, aspoň ja by som to nemal zabudnúť, tu sa jazdí na ľavej strane.
A poďme ešte ďalej, hen tam. Poďme ďalej. A možno budú aj nejaké výhľady. A dron by som tu mal mať. Batohu. Prejdeme do kopca. Spomalovače. Skoro mi to odpalilo mobil na zem. A ďalšie spomalovače. Oh. Mobil sa mi už nejak vysúva. No a tu je taká divokejšia. Tu už skončila pláž prakticky, tu už sú iba skaly. A toto vyzerá na peknú reštiku, výhľad. A ďalšie masáže. Tu niekde by malo byť parkovisko kolobežiek. Poďme sa tuto pozrieť. No, pozrite na to. Tam ďalej už môže byť zaujímavá jazda, ale to budeme musieť vymyslieť ináč, tam s kolobežkou sa nedá ísť. A tu máme vlastne výhľad tak z boku na tú našu pláž a na ten vysoký jediný mrakodrap, čo tu je. To, ten tam dosť brutálne svieti. Také zvláštne to je, no. Niekto si tam dokazuje takú menšiu dominanciu. Pozrite na to, jak tu tá cesta siaha až pomaly nad more. To je tiež halus. Dobre, ja myslím si, že môžeme ísť ďalej. Pôjdeme ďalej, ale v opačnom smere. Pôjdeme cez tú druhú ulicu, na ktorú sa najprv musíme dostať. Kúrne, tieto ľavé strany, ja som tu zmetený z toho. Dobre, poďme čo najrýchlejšie. Toto červené auta, všetko sú taxíky, také čudné. Party taxíky to nazývam, máte tam repráky. Hudba vám tam hrá. Začal som takéto nikde inde nevidel, len tu, na Patongu. Ne! Takže padol som, bol som krvavý, pretože som chcel zachrániť telefón, ktorý začal padať. A všetko len kvôli tomuto nespoľahlivému púzdru. Som dal jednu ruku preč, riaditeľ a dosť veľkej rýchlosti som padol. Fuj. Až mi došlo zle a nejaký tajec sa mi vysmial. Normálne sa mi smial, ja som ležal na zemi a on vyšiel okolo na motorke a smial sa. Krváca mi ruka, doškrabaný som. Ja vám to neskôr nakamerujem. A poďme ešte ďalej, kým nejakú mám tú energiu. Mobil som zachránil, je síce asi doškrabaný. Tam išlo o to, že ja som išiel dole z kopca a už som videl, jak vypadáva z púzdra z tohto tu, ktoré je úplne na hovno. Vôbec nedržal ten mobil napriek tomu, že som to maximálne silno priskrutkoval. A jak som ho išiel chytať jednou rukou, stratil som balans a bolo vymalované, bolo hotovo. A toto, ak sa nemýlim, by mala byť tá druhá ulica, kde je veľmi veľa masážnych salónov, kde tu predávajú aj skútre. Teda prenajímajú, pardon.
určite aj predávajú, ale viac menej sú určené na prenájom. Krváca mi tá noha aj ruka. Keď nájdem nejakú lekárňu po ceste, tak tam skočím a dám si niečo na to, alebo kúpim nejakú čistú vodu a tým si to vyšpriechám. Takto sa tu šoféruje. Čiže tam, čo sme išli po tej ulici pri pláži, tak to bola jednosmerka, toto je vlastne ako keby je protismerná jednosmerka. A chcelo by to nejak ošetriť, tú ránu zrejme. Nemalo by to byť na šite. Nič tu zatiaľ nevidím, tam boli nejaké testovacie veci. Mobil som si už dal dole zhen toho, lebo už to nebudem trpieť. Človek videl moju krvavú ruku. Tak sa obzeral trošku. Ono je to dosť nebezpečné, aj tie skútre, no, táto kolobežka. Tie skútre idú rýchlejšie, ale tu na tejto kolobežke stojíte. A tu by mala byť zadná strana Bangla Road, táto, no. A tu vyzerá, že je lekáreň otvorená. Poďme na to. Hello, I had accident a little bit. Do I have something on it? Okay, I'm gonna put my mask on. Okay. Let me. Sorry about that. Okay. Can I look? Yeah. New. New, yeah. Okay. 15 minutes ago. Yes. Yes. Okay. You can clean with this one and this Betadine. You do it for me. Okay. Okay. Pozrite, takto som dopadol. Takto dopadla ruka. To sa šúchal po asfalte. Takto noha. Ako není to také hrozné. Neviem ešte, aké škody sú v batohu, lebo mám tam ten dron. Či kamery mi vôbec funguje táto. Mobil zatiaľ funguje. Mobil sa tam skoro do kanála ináč padol. Bol na kanáli položený s tými proste mriežkami. A teraz bude hen taký na hen takom kanáli bol. A neviem, či nemal ten kanál ešte väčšie diery. To by bol najväčší prúser asi. Yes. It's gonna hurt me, eh? No, a little bit hurt. Huh? It's good. Zatiaľ nič. No problem. It's a disinfection, yeah? Yeah. Clean for like... dust. Okay. Oh, this is a little boli. Ešte na dlani mám niečo, ale tak to už je nič. And your knee? Yeah. You can... Thank you. A minute. Should we switch it? I got my seat at planter as well. Zvedavý, koľko si vypíta, ale tak kolobežka mi beží čas stále. A to všetko volí iba tomuto, že tu dajú také, čo vôbec nefunguje, že nedrží ten mobil. Keby to bolo dlhšie, ten mobil mi takto trčal a už bol iba túto koniec a išiel vypadnúť, tak som chytal. Now it's gonna hurt, right? Yeah.
A little bit hurt. A little bit? No. Toto už boli, no. Toto už celkom boli. I'm here. Yeah. Yeah, I don't see there. Is there something? Oh, I can feel it. I can feel it. Okay. When I was on the floor, on the ground, someone was lying. Some motorcycle was, laughing. He was laughing at me. I was almost dead and he was laughing at me. Yeah. Okay. Okay, how much? How much I owe you? Okay. Pôjdeme asi po tie plavky na pláž. Chcel som ešte niečo natočiť, ale musím si dať pauzu. Pôjdem sa trochu zrelaxovať, dať si kavičku, oddychnúť, znižiť tep. Uvidím, koľko si vypýta. Ináč neskontroloval som, že či mi nevypadli peniaze. Jednu kopku peňazí mám, druhú. Druhú už nemal som mať, áno, druhú už nemám. To som platil za hotel. 120? Yeah. Do I need this? Just this one. What is it? This is for clean and this is antiseptic. Yeah, okay. I have to use it one more time or three times or? Two times is okay. Two times? Okay. No water, no? Okay. Or more water. A že platíme 120 tajských batov, čo je? Nejaké 3 eurá. 3 eurá 50. Thank you. Thank you, and this is for you, for service, thank you. Malo som vedel viac, som dal veľmi málo, že? To už. No a teraz idem odparkovať niekde tú kolobežku, kde blízko ja bývam, ale ne tam, jak boli tí taxikári. Trošku už nemusím mať, jak tam boli tam tí taxikári, lebo ten ma iba vysmejú, ak ma tam uvidia teraz dolámaného. Takže niekde odtiaľ kúsok. Stále to páli, štípe. Tu je ten Hard Rock. A Hard Rock Cafe. Tu som raz bol. A tady to napravo by som sa mal dostať na moju ulicu. Ide niečo správa, ide akurát auto. No a tu už sa blížime. Blížime k pláži, kde nájdem parkovisko a... No, nečakal som vôbec, popravde, že takto nejak to skončí. Mal som ešte nejaké plány. Ale uvidíme, keď si oddychnem, možno ešte v časti tejto... V tomto vlogu pôjdeme tam na koniec tej pláži a odtiaľ sa ešte prejdeme, lebo to vyzeralo ako celkom pekné miesto. Pôjdeme tam na masáž. Len zoberiem si tie plávky. A tu máme tu našu pláž. Našu ďalšiu jednosmerku. Nebudem sa tu s tým hrajkať. Ak uvidím, že sa dajú odovzdať skorej, tie kolobežky odovzdám. Ak nie, tak dáme to tam, kde sme zobrali predtým. Toto bolo čudné, z niečoho mi nič začalo brzdiť kolobežka. Ktorý som padol zas. Á, tu sú. Dobre, ideme vrátiť kolobežku.
Tak, toto som potreboval, kávička, voda. Našiel som ďalšiu obeť mojeho pádu. Odnesol si to, neviem, či tuším 40 eurový batoh z Kolumbie. Áno, tuším, v Kolumbii som ho kúpil. A, takže tu sa začne trhať toto. Škoda, no. Oh, I'm okay, thank you. No, I don't need, thank you. A ľudia tu začínajú otravovať a píliť mi nervy. Vidíte na tú otravnú muchu. Priletela otravná mucha a ona mi presne sadla na tie rany krvavé. Ťažko je nakamerovať, ale ona mi presne sadla na nohu, na tú krvavú ránu a teraz mi zase tu sadne. Pozrite, vidíte? Ako keby nechce ísť dole. Ako keby chcela vycúcať tú krvoteľ a naklásť tam vajca alebo čo. Ale to má robiť s hovnami, nie so mňou a s mojou krvou. Nič, už tu bol zápasen s ňou asi 5 minút. A typek si tu dal dole parazol a všetok piesok z toho parazola, jak ho ona, Angličan, vlastne zabalil. Tak všetko mi vletelo do pohára samozrejme. A moja káva je v ryti. Ako tak hojí, no. Človek sa učí celý život. Ja som sa dnes naučil ďalšiu vec. Ako správny blbec som zistil dneska, že dá sa spáliť aj pod slnečníkom. Ešte som si hovoril, že nebudem sa nakrémovať, pretože netreba, budem si dávať pozor, aby každá moja časť bola pod slnečníkom. Bohužiaľ, spálil som sa aj tak. Pozrite, tu nezastavujú na prechodoch, možno. Ah, dobre, prvýkrát zastavili. Takže ideme opäť do lekárne. Tento raz si idem kúpiť masť na popáleniny. A ideme si kúpiť aj ten antigenový test.